Ahoj, tu je Maťo Hlinka. Práve som donatáčal nejaké z videí o učení angličtiny. Idem natáčať ďalšie. Je 4 hodiny ráno, vonku je totálna tma. Dúfam, že to vidíš, že sú štvrť na 5 ráno. Už je to nejakých asi 10 hodín, čo som tu v coworku Nitra. A som tu pekne, krásne sám. A takto pracujem. Tu mám notebook. Tu mám rozložené papiere, na ktorých mám rozpísané veci. Tu mám ďalší papier, kde mám osnovu pre videá, ktoré chcem natočiť dnes. A treba povedať, že som si myslel, že tieto videá natočím podstatne rýchlejšie a že budú podstatne kratšie. Chcel som natočiť asi 20 minútové video o anglickom jazykovom prostredí, o tom, ako si ho vytvoriť, prečo je dôležité. A nakoniec, keďže cítim potrebu ti všetko povedať a cítim potrebu, aby si sa naučil anglicky tak dobre ako ja a vedel sa učiť aj ďalšie jazyky, vedel sa učiť tak rýchlo, tak efektívne ako ja, tak som iba 3 hodiny robil osnovu a hodinu a pol natáčal video. Nie, 4 hodiny som robil osnovu vlastne pre toto video a hodinu a pol má to video. Práve sa uploaduje na YouTube, zajtra sa postriha a budeš ho mať. A bude to pecka. Kurze, toto bude pecka. Motivačné, inšpiratívne, vysvetľujúce, konkrétne návody. Toto. Máš sa na čo tešiť. A na toto video nadväzujú dve ďalšie. A tie idem robiť teraz. Takže vidíme sa v kurze. A Martin končí. Čauko.